Vítam vedkyňu Natáliu Časnochovú zo ZUK. Rada by som sa opýtala, kde v aktuálnej chvíli pôsobíte. Momentálne pôsobím na Univerzite Mateja Bela v Banskej Bystrici, ale aj zároveň na Univerzite Konštantína Filozofa v Nitre, kde sa venujem výučbe predmetov zameraných na informatiku a na matematiku. Okrem pedagogickej činnosti som zapojená aj do viacerých vedeckých projektov a v mojom výskume sa zameriavam hlavne na využitie umelej inteligencie a metód spracovania prirodzeného jazyka pre detekciu príznakov neurodegeneratívnych ochorení z reči, najmä Alzheimerovej choroby a miernej kognitívnej poruchy. Čo to v praxi znamená? V praxi to znamená, že analyzujeme jazykové charakteristiky spontánnej reči a snažíme sa identifikovať jemné rozdiely, respektíve jemné zmeny, ktoré človek sám nemusí postrehnúť, ale môžu naznačovať začínajúce kognitívne ťažkosti. Aký je potenciál daného výskumu? Potenciál daného výskumu je obrovský, pretože reč je prirodzený a neinvazívny spôsob, ako získovať informácie o fungovaní našeho mozgu, a keď sa nám podarí spoľahlivo identifikovať tie rizikové vzorce jazykové, tak tým prispiejeme aj k skoršej diagnostike a taktiež aj k lepšej liečbe, respektíve zlepšovaní života pacientov. A taktiež tento prístup otvára aj nové možnosti pre digitálne zdravotníctvo, kde v budúcnosti by sme si mohli predstaviť, že také jednoduché aplikácie, respektíve nejaké hlasové asistenty by mohli pomáhať lekárom sledovať ten stav pacienta v reálnom čase. Vedeli by ste nám približiť, ako ste sa k danému výskumu dostali? Áno, pred pár rokmi som sa zapojila do projektu, cieľom ktorého bolo vyvinúť mobilnú aplikáciu práve pre tento účel, pre detekovanie príznakov neurodegeneratívnych ochorení z reči, a to aj Alzheimerovej choroby, miernej kognitívnej poruchy, ale aj Parkinsonovej choroby. A cieľe sme splnili, projekt je ukončený, aplikácia existuje, volá sa EVA, Early Warning of Alzheimer. Čo vás na vašej práci fascinuje? Na mojej práci ma fascinuje prepojenie informatiky, lingvistiky a medicíny, troch oblastí, ktoré možno navonok sa nám zdajú byť odlišní, no v kombinácii dokážu prinášať inovatívne riešenia. A výskum reči ako zrkadlo myslenia je pre mňa dôkazom, že technológie môžu nielen uľahčovať náš každodenný život, ale aj skutočne pomáhať ľuďom. Váš výskum nás oslovil, ďakujeme za rozhovor a prajeme vám veľa ďalších úspechov vo vedeckej činnosti. Ďakujem.